vždy predtým, ako si dáte pohár vína, si spravte 10 klikov. Nebude to červené víno, to som si tiež istá. 2x2 deci bieleho do Nitry. Koľko ti vydrží sedmička? Trošku mám stres. Akože koľko mi vydrží sedmička? Keď zvládnete 2 sedmičky, vravia vám alkoholičky. Ale je čas to zmeniť. Presne tak. Na dúšok s Petkom. Dievčence a šuhajkovia, je tu ďalší diel nášho podcastu Na dúšok a vítam v ňom dámu v zelenom, ktorá sa volá Luisa. Čaute. Ahoj, ja som veľmi rád, že si prijala pozvanie sem k nám na dúšok. Keď si prekoštujeme vínka a veľmi sa z toho teším, že dámske osadenstvo tu máme. Dámy majú vycibrené chute, vycibrený vkus na víno a majú to inak ako muži, tak som veľmi zvedavý, že keď budeme tie vínka koštovať, že ako to máš. Ako si sa ty dostala k vínu, povedz? Ja som z Nitry a tam naozaj víno je súčasťou úplne všetkého od detstva. Vždy bolo. Detko aj robil vínko, také svoje domáce, také pre silné povahy. A rodičia sú takisto vinári, takže myslím si, že som ani nemala vôbec na výber. Ocino je zo Žiliny, takže skúšala som jeden čas aj vodku, ale to mi nechutilo. Takže víno mi ide. Dobre, my máme na výber, že ťa teraz pohostíme uvítacím vínom. Áno? Áno, dáme si, ale... No, ja som priniesla vínko, ktoré je pre mňa teraz úplne špeciálne. Tak takto ty si sa na nás prichystala. Takto som sa aj prichystala, dokonca úplne som ho vytiahla z chladničky a ešte studenúčke. Takže mňa by zaujímal tvoj názor, lebo je to Riesling vlašský. Môžem ja teda uliať, keď áno, nech sa páči. Že sa ty doniesla? Okay. Áno, tak my hovoríme, že nalievať si sama nie je hanba, je to potreba, ale... Luisin pohár plný hviezd. Áno, tak sú to... som veľmi zvedavý, povedz nám. Objavila som bratov Bertovcov, chalani z Ostrekova a je to vínko, na ktoré sa teším špeciálne, pretože bola som aj pri zbere, bola som potom pri celej výrobe, takže naozaj môžem povedať, že tu nie som iba konzument, ale som trošku aj súčasťou jeho vzniku. Tak vítajte na zdravie. Na zdravíčko. Ja ochutnám, aby sme vedeli teda. Aké vínko si priniesla? Toto je vínko také podľa mojej chuti. Ja som chalanom hovorila, že čo mám rada a oni mi navrhali, že nech ideme do tohto. Ja mám rada tieto kyslejšie chute. Možno kyslejšie, používa sa kyslejšie? No, je to vínko, ako je postavené na kyselinkách. To je úplne typické pre slovenské vína, všetky si myslím. Pevná kyselinka. Aj keď z južnoslovenskej oblasti je to trošku menej a tam iné veci. A pekný riňačik, ešte tak, akože by som povedal, že na začiatku potenciálu zrecieho. Aj ti povedali chlapci, koľko to víno vydrží? Či už je vypité? Počkaj, nie. Akože koľko mi vydrží sedmička? Alebo to tam píšu niekde na etikete? Vieš, čo je tam napísané? Na konci je napísané, že odteraz Luisa aj vo vašej chladničke. Takže už môžem vyskakovať aj z chladničky, ale neviem, ako by malo dlho vydržať. Ja sa v tom úplne že nevyznám. Kategória 1, koľko ti vydrží sedmička? No, ideál sú 2 dni. Ale keď je dobrý večer, tak vydrží v ten večer. Ale s manželom. Ja som čítala, že sedmička pre manželov je tak akurát. Jasné. Pre manželský pár odporúčajú aj britskí hygienici, na rozdiel od našich, ktorí na každej fľaške, neviem, či to poznáš, uvádzajú vlastne normu, že koľko je spotreba odporúčaná pre muža, pre ženia. Vychádza to takmer celá fľaška. Vlastne je škoda to deci tam potom už nechávať, tak to už sa tak ja si myslím, že aj psychológovia to určite odporúčajú, aj manželskí poradcovia. Presne tak. Tešíme sa, že si priniesla takéto krásne vínko. A pohneme sa ďalej, pôjdeme na našu prvú rubriku. Kvíz. Luisa nám prezradila, že má svoje vlastné víno, ktoré tu dnes koštujeme, Riesling vlašský od Bertovcov 2019, tak ja by som ju rád teraz preskúšal, či o tom víne niečo vie aj viac, ako okrem toho, že chutí toto vínko. Pustíme sa do takého dobrodružstva? Ako, trošku mám stres, priznávam sa. Počkaj, kropa je počítaná, jemne vidím. Ale to bude tými svetlami asi. Tak, ak nedbáš, teda ja by som začal, že dám ti jednoduché 3 kvízové otázky, také týkajúce sa slovenského vína a ty podľa svojej úplne vôle si povieš, že ktorá sa ti od odpovedí 3, ktoré ti ponúknem, páči a ktorá je podľa teba OK. Dobre, priznávam sa, zatiaľ som len konzument a vôbec som sa o víne nevzdelávala, takže asi nie je veľká šanca, že niečo budem vedieť, ale skúsme to. Možno práve preto si tu a sa niečo zaujímavé dozvieš.
Veľmi populárne na Slovensku sú ružové vína, s ktorými fakt vinári nosia zo svetových súťaží zlaté medaily a sú tie vína zaujímavé, expresívne, kyselinkové, aj plné extraktívne. Tak sa spýtame teraz jednu otázočku, ako ružové víno vzniká. Či to vieš? Mám ti 3 možnosti. Prvá možnosť je, spojí sa biele a červené víno, toho červeného tam ide len tak troška, aby to pekne zafarbilo a výsledok je ružové víno. Možnosť B. Vyrába sa to výhradne z červeného hrozna, ružové víno. Alebo možnosť C. Vyrába sa výhradne z bieleho hrozna, ale na záver sa musí dodať extrakt z ruží. No dobre, tak tu možno, že nezlyhám. Ja si myslím, že je to B, že je to vyslovene z červeného hrozna a akurát tie šupky sa tam nenechávajú dlho nejako macerovať, aby sa nezafarbilo na červeno. A ty hovoríš, že tomu nerozumieš? Ale tak zase toto. Ale tak zase. To už vedia moje deti. Dobre. Bola to moc ľahká otázka? Táto bola. Dobre, dám ti ťažšiu. Tá sa jedná teraz o sektoch, o bublinkách, ktoré u nás nemôžeme nazvať šampán, samozrejme. Piješ sekty? To je aj prosecco, vieš, nevyznám sa v tom. Akože neviem vôbec, aký je rozdiel medzi šampanským prosekom a to som ignorant, no ale... Dáme si kurz niekedy na budúce, naučíme si tie rozdiely, ale ja mám takú otázku. Určite si už niekedy zaregistrovala, že sekty, ak sa otvárajú tak efektne, že človek chytí fľašu a sekne ju buď zo šablou, alebo niektorí frajeri to robia s golfovou paličkou, alebo s hocičím, aj s obuvákom sa to dá, keď je dobre vymrazená fľaška. A ja sa ťa chcem spýtať, či vieš, ako sa toto seknutie odborne nazýva po francúzsky. Máme 3 možnosti. Je to sektáž, je to sabotáž, alebo sabráž. Je to sabráž. Ty všetko vieš? Ale tak toto viem, lebo podľa mňa to... Málo kto zažil žúr, kde niekto z chlapcov sa nerozhodol okolo polnoci urobiť sabráž. A im to popadalo z rúk, potom nie. Porozbíjali fľašky dobrého vína. V lepšom prípade nikto sa neporeže. Tak, dobre. Tak zatiaľ 2 body z 3 si veľmi úspešná. No, tak dám ti tretiu otázku a verím, že nájdeme správnu odpoveď na ňu. Hlavne ty teda. Na Slovensku sú veľmi populárne súťaže, ktoré tento rok sa teda kvôli tej korone na veľa mestách nekonali, ale napriek tomu je jedna veľmi špeciálna súťaž týkajúca sa žien, dám, kde hodnotia víno len dievčatá, ženy a dámy. Vieš, ako sa volá? Dám ti 3 možnosti. Prvá možnosť je, dáme to na dámy, Nitra. Druhá možnosť, všetky baby ruky hore, veľký krtíš. Je to ona, nie? Alebo tretia možnosť, vína, ale to Polčianky. No, keďže prvý výrok používa Didiana a veľmi dobre ho poznám, tak mi je jasné, že tento nebude. Ja si myslím, že to Viena, ale to C-čko asi bude jediné také seriózne, že asi to bude pravda. Máš pravdu, 3 body z 3, veľmi dobre si uspela. Myslím si, že kľudne by si mohla aj zhodnotiť na to Viena, ale to Polčianky. Ak nepoznáš organizátorov, môžeme to dohodnúť. Dobre, mne sa to veľmi páči a to je naozaj súťaž, kde iba ženy... Úplne reálne to vážne, už niekoľko rokov existuje a tie výsledky sú úplne iné ako zo súťaží, kde hodnotia hlavne muži. Naozaj? Ja chodím hodnotiť vínko a viem, že tam žena je ako vzácny element na týchto súťažiach. Ženy predsa len majú to nejak tak inak usporiadané, tí chlapi si asi viac nájdu čas, že... No ženy to majú inak usporiadané, ale nie je to, že by to tak chceli. Proste tí muži sú na ochutnávkach, takže ženy tam nemôžu ísť. Ale je čas to zmeniť. Presne tak. Slepá degustácia. Luisa je už perfektne pripravená, ako vidíte. A teda pre tých, ktorí nevidia, má na sebe tú takú nočnú škrabošku od mojej dcery. A mimoriadne ti sekne ináč. Ďakujem. Asi sa nevidíš teda, ale potom sa na obraze uvidíš a myslím si, že to je fajn. Slepá degustácia je o tom, že fakt nám asistenti pripravili 3 vína. Teda podľa vkusu ľudí sme si nechali poradiť, že budeme dnes degustovať 2 biele a 1 červené. A teda ulejem vínko a budem ti skúsiť navigovať ruku, aby si teda vedela chytiť pohárik. Dobre. Niekedy v živote si absolvovala takúto degustáciu? Nie. Tak je to pre teba novum. Je to pre mňa úplné novum. Tak to som aj ja veľmi zvedavý. Lebo niekedy to fakt môže človeka klamať, že si privonia k vínu a vôbec netuší, že
či má vôbec biele, červené, ty takto pohárik máš ho, dobre? No fakt, lebo prídeš o jeden vnem, ktorý je veľmi dôležitý pri tvojom názore na víno. Budeš si ho vedieť zakrútiť ten pohárik tak, aby si sa nepooblievala tu? OK, tak poďme. Vínko číslo 1, vzorka. No teraz som totálne prekvapená z toho, že... Či som ťa neoklamal? Že si myslím, povedal si, budú dve biele, jedno červené a mne teraz... Akože úplne čisto teoreticky by to mohlo byť aj červené podľa vône. Je to také názretejšie vínko, že to je vidieť z farby. No, ty to vidíš z farby, ja to nevidím z farby. Ja to vidím, ale je to vo voni cítiť, že to víno je, trúfam si povedať, niekoľkoročné, lebo to mladé víno vonia inak. No, čo ty na to hovoríš? Nechám hostia prehovoriť prvého. Ako vnímaš takéto víno? Naslepo. Ty prdel, to nemôže byť pravda, že... Môžeš si pomôcť? Daj si dole tú masku, či nie? Ešte to chceš? Nie, nemôže byť pravda, že ja určite nepoviem ročník, na ktorých brehoch sa rodilo a neviem čo, nepoviem ani názov, ale najviac máš tve, že ja nepoviem ani, či je to biele alebo červené. Naozaj stále platí ponuka, že si škrabošku môžeš dať dole. Takže áno, pôjdem na to za chvíľku, ale musím sa rozhodnúť. Iba sa chcem rozhodnúť, že... Je to biele víno, ale akože je to sranda. Že tá hlava mi vysielala, že to môže byť aj... No. Je to podľa tvojho vkusu vínko napríklad? Áno. Suché? Áno. Nemá tam priveľa tých príchutí. To je blbo, že to sa nemá... Aromatický látom myslíš, že nie je prevoňané, áno? Hej. Že nemá žiadne voňavé odrody? Asi nie. Trámy, neviem, čo mi to má povedať. Neviem. Má jemnejšiu vôňu. Ja neviem, ja tiež netuším, ale... Ja by som ako naozaj, toto patrí medzi jeden z mojich snov, ísť na takú degustáciu, kde by som sa mohla naučiť o tom víne, že aj vidieť tie nuancy, že čo je ten rozdiel v chuti. Lebo ja to väčšinou mám, že toto mi je moc sladké, alebo toto mi nechutí, alebo toto je moc toho volačoho, ale neviem to pomenovať. Čiže nechceš nám ho popísať, že čo tam cítiš, aké ovocia? Dobre, skúsim. Lučné kvety, lipový kvet, pokosená trávička, žihlavka. Teraz si samozrejme vymýšľam, lebo že nič z týchto aromatík, ktoré som spomenul v tomto víne, ja necítim. Ja som proste, normálne by som povedala možno, že to je Riesling. Alebo Veltlín. Vlášak, alebo? No, ja by som povedala, že... Alebo Riňak. Že Vlášský, ale ešte aj Veltlín by to podľa mňa mohol byť. Ja si Počkaj, ty tiež nevieš? Ja netuším. Ty tiež nevieš? Mne to prípada to víno veľmi jemné. Myslím si, že Veltlín v tomto veku už by mal byť názretejší. A ako vieš, že má vek? Z chuti to odhadujem. Z vône. Nemá takú expresívnu vôňu už. Má veľmi jemnú a takú ušľachtilú vôňu už. Proste cítim tam názretosť. A to biele víno už niektoré viem, že to nebude, nebude to Tokaj. To som si istá. Nebude to červené víno, to som si tiež istá. Áno, dobre. A mne aj tá farba príde, že to... Neviem. Ja, keby som si mohol tipnúť, skôr by som išiel do Pinotovej odrody nejaký. Pinot Blanc. Teraz som ho ináč mala v hlave. Roland biely. Pinot Grigio je vlastne po našom ako? Alebo ako sa to... Keď máš ten... To je rulandské šedé. To je talianské označenie. Francúzsky originál je Pinot Gris. Čiže rulandské šedé. To len preto, že som vymenovala ďalšie víno, ktoré viem, že mi chutí a že existuje, ale aj, že mi chutí a toto proste je presne víno, že toto je víno, ktoré chcem piť. Dobre, máme ho tu celú fľašku. Ja dúfam, že aj nejaké iné stretneme, ale... Myslím si, že sme zhodnotili dostatočne. Necháš si teda škrabošku už tak, že budeš vidieť áno teraz? Dobre, ale teda hovoríme svoje tipy? Ty si povedal ja tipujem, že by to mohol byť Pinot Blanc, napríklad taký 2-3 roky starý. Ja hovorím Riesling. 17-18. OK. Dobre. Riesling Vlášsky. Dobre. Vidím, že to je tvoja obľúbená odroda. Ulívame si vzorku číslo 2. Tak teraz to máš jednoduchšie, keďže vidíš a vidíme, že je to biele víno. Farby si vieš porovnať tiež, sú veľmi podobné pre mňa. Nech sa páči, ochutnaj. Pre mňa, no, veď práve, že to ani farba mi nenapovedala. Povedz svoj názor. Akože podľa tých
z ťaby bubliniek by som povedala, že to bude mladé víno. Tak si predstavujem mladé víno, že má také tie... Áno, to perlenie ešte. Či? Môže mať... To je úplne, ale toto je iné víno. Niektorí vinári tvrdia, že toto dávajú vlastne pri plnení, že to CO ešte vlastne konzervuje to víno a vlastne keď v tom víne ešte cíti to jemnučké perlenie, dáva mu aj takú, samozrejme, tú sviežosť toho. Ja to nevyhľadávam inak. Ja mám radšej tie menej. Ochutnajme ho. Ale tak to určite zase to. Ale proste, fakt pri víne je úžasné to, že keď si len predstavíš, čo všetko má za sebou, kým prišlo k tebe, koľko rukami prešlo a tak koľko kilometrov v aute viezli sem. Toto na víne, a to je pritom slovenské. Našťastie pijeme slovenské vína, ktoré naozaj majú, dá sa povedať, nie dlhú cestu za sebou, aj keď, nedaj Bože, putovali z fľašky aj z východného Slovenska, čiže... Nie po diaľnici? Možno si to skrátili z Košic južnou trasou, je to o 50 km kratšie sem. Ja idem ochutnať, lebo veľa rozprávame, málo koštujeme. To je zase také moje víno. To má tie kyselinky, to už rozoznám. Tak to som veľmi rád, že sme trafili. No úplne do mojej chuti. Náhodne, lebo pripravovali asistenti, ale asi ťa pozorne počúvali. Áno, ale potom to bude fakt vyzerať tak, že poznám vlastne iba Riesling vlašský. Toto sú všetko vína, ktoré by mali byť špičková slovenská kvalita a zatiaľ sa nám to potvrdzuje v tom pohári, trúfam si povedať. Ale zase odrodová teraz, veľmi ťažko. No skús, akože... Daj mi ešte chvíľku. Dobre, a skús, ja chcem počuť aj tie slovíčka, ktoré sa používajú a tak možno to na mňa nejako zavplýva. Skúsim povedať, čo tam cítim. Aj tu ty tam pcháš nos, prepáč. No úplne, vopchaj si. Tak sa to má, hej. Zakrútiť a vopchať, treba prezdušniť to víno, vtedy sa uvoľnia tie aromatické látky. Za mňa má trošku zastretú vôňu stále, že ako keby nebolo otvorené. To prvé malo plnší, aromatickejší profil určite. Že, no preto ma pomýlilo, že mohlo byť aj červené. Že malo niečo také... Ten vnem bol tam taký veľmi výrazný. Určite to nie je žiadna aromatická odroda. Určite. Čiže tak jasné, že nebude to muškát. Nie muškát. Toto je také uhladenejšie víno. Veľmi pevná kyselinka, na tej kyselinke to postavené, ale to nám imponuje obidvom. Áno, a práve to, že mi trošku pripomína to moje, na začiatku spomínané. Zase mi nezdá, že by to bol Riesling vlašský, lebo tiež si myslím, že toto vínko má minimálne taký rok a pol, možno 2, čiže 18. Toto vieš odhadnúť? Hej, podľa chuti? Odhadujem. Či to bude pravda, si potom skonfrontujeme na obraz a možno sa budem blamovať a... Ale podľa toho, že to víno sa mení časom, alebo vieš, aký bol rok ten a ten? Cukornatosť a slnečnosť? Odhadujem to vyloženie zo skúsenosti, že mám napitých veľa mladých vín, veľa ročných, veľa dvojročných a asi sa ako to víno prejaví a aký má ten profil vlastne, ako pôsobí. Hladkosť, taká zaoblenosť, elegantnosť. Toto víno mi príde menej elegantnejšie ako vzorka číslo 1, že je postavené na kyselinke, ale... Je tam menej... Nie, akože je to pekné vínko, ale kvalita je výborné. A vlastne my sa dozvieme aj od koho tie vínka sú potom? Keď to prekoštujeme celé, tak o pár minút to budeme vedieť. Ale toto si fakt netrúfam odhadnúť od rodu. Je veľmi jemné, skôr by som možno typoval Veltlin na toto víno. Ale taký, že ešte má potenciál na nejaké zretie. Výborné. Možno nejaké cuvée. Výborné, ale myslíš aj tak? Neviem, netuším. Ideme na vzorku číslo 3? No ja som prekvapená z toho, že ty nevieš. No neviem. Keby som vedel, bolo by to výrazne... Toto bude červené. Keby som vedel, bolo by to výrazne jednoduchšie, mal by som veľký náskok pred svojím hosťom, čiže... Tak to sa mi páči. Tak je to zaujímavejšie. Páči sa mi táto férovosť. Je to fér. No, červené víno. Poďme opakovať. Aj so zvukom? No, jasné. Alebo vo vzduchu bez zvuku? Tak ty si cez zvuky dosť. No. Farba veľmi pekná. Číre vínko. Keby sme hodnotili na súťaži vzhľad, tak 5 a 10 bodov. Áno? No a za vzhľad. Čiže čírosť,
Farba čírosť. Čírosť znamená, lebo... No, že nemôže byť zakladané to víno, teda ako, samozrejme sú kategórie vína, ktoré na moderný spôsob sa robia už tie oranžové všelijaké a nechajú sa tam kali v tých vínach. To už je strašne odbornícke, ja len si spomínam, že akože... Zatiaľ teraz už čisté, pozerám na vína, takže nemalo by byť úplne cez červené víno vidno. Ale vieš, že sme pili v Nitre? Keby sme mali Pinot Noir, tak cez to víno je vidno a sú to teraz... najkrajšie vína. A čo ste pili, povedz? No, ako zabehne, aj burčiak, jasné, že na trhoch, alebo na agrokomplexe, ale akože zabehne všetkým vinárom, lebo už kola s vínom je pre vinárov dosť zlé, ale my sme pili také, že mozgový krč sa to volalo. A to bolo, že deci vína, deci koly a pol deci rumu. Teraz som sa orosil ja. Áno, my sme sa... milovník vína. Je to hrozné, ale to sa naozaj... Daj mi 10 sekúnd na to, aby som to spracoval. Prepáčte, vinári všetci, ale my sme to naozaj nerobili s normálnym vínom, to sme robili s takým tým vínom z tej krabice. Takže, ale mladosť, pochabosť, akože toto... Áno, tak sme veľmi radi, že si takýto coming out tu predviedla. Pozdravujem Nitru a mozgový krč. Vráťme sa k hodnoteniu tohto vínka, mne sa veľmi páči jeho vôňa. Krásna, čistá, ovocná. No, nechcem, aby si to povedal prvý, ale... Ja teraz nechám teba hovoriť, lebo dobre. Už som do toho vstúpil. Skúsi ho ty zhodnotiť a potom poviem ja. Počkaj, ale vieš, teraz rozmýšľam, koľko názvov červených vín poznám. Odrôd, myslíš? Tak, odrôd. A to je názvov červených vín, či nie? No, to je úplne iné? Keď ja to tak herecky cítiš, že názov, tak je to OK. Úplne. Ako sa volá toto predstavenie? Poznaj odrody červeného vína na Slovensku. Ale keď sa chceš prezentovať, kľudne nám ich môžeš vymenovať aj ľuďom, aby videli, že si v tom doma z Nitry. Tiež mi na ňom strašne chutí to, že nie je sladké. Áno, však červené víno a suché je etalón toho, že tak to má vyzerať. Výnimočne, keď to hrozno je prezreté, že... Vieš, čo by ma prekvapilo, keby to bola Frankovka. Pretože veľmi veľa ľudí, aj mojich kamarátov a tak na Frankovku má veľmi taký nejaký negatívny názor a neviem, kde to vzniklo, ale mne sa podarilo párkrát mať fakt dobrú Frankovku. Bolo to prvé, na ktoré som pomyslel, keď som ochutnal toto víno tiež. Lebo to mi napadlo, akože keď toto je Frankovka, tak to je Frankovka, že klobúk dolu. Áno. Len nie som si úplne istý, ešte by som... Nie. Trošku si ešte pokrutím, aj máme ho tak akože jemnučko zachladené, ale keď to vínko oteplie v pohári, tak tam vylezú vlastne kyselinka, aj tie aromatické vnemy, podľa ktorého sa to dá veľmi ľahko spoznať. Minule som sa dozvedela takú vec, čo bola pre mňa novinka, že červené víno máš otvoriť a nechať ho chvíľku, tú fľašu otvorenú, kým si to naleješ. Poznáš také? Pri nazretých vínach, dobre urobených, kvalitných, má to zmysel, ale zase sú odrody a odrody. Pinot Noir to nemá zmysel, tady sa má piť hneď z fľaše. Keď máš nejaké mohutné vína, Cabernet Sauvignon, Alibernet, Cabernet to je teda odrody, tak tam to má zmysel, že 4-5 ročné víno kľudne na hodinku do karafy. Toto vínko, nemyslím si, že je až také staré, tiež odhadujem tak 3 roky, plus minus, čiže dajme tomu 17 ročník, 16, ale skôr 16 alebo 17 ročník by to mohla byť. No je to sranda, ja skončím pri tej Frankovke. Veľmi pekné, ovocné, ešte svojím spôsobom svieže, veľmi pekná práca s drevom, čiže ten barikový sú je tam tak zakomponovaný, že len jemnučko v dochuti je zharmonizovaný už v tom víne, že veľmi pekne tá dochuť bariku je kompaktná s chuťou toho vína, že to tam nesvieti. Čiže podľa toho usudzujem, že to vínko, aj keď bolo v staršom súde, musí mať minimálne 3 roky, lebo potrebuje fľašovú zrelosť, aby takto pekne vyzeralo. Tak toto by mi nenapadlo povedať. Ale skúsim tipnúť tú Frankovku tiež. Vyhodnotíme si to? No ja som zvedavá. Ja som taký zvedavý. Teraz sa môžem buď blamovať, alebo neviem čo. Otázka číslo 1, ktoré z tých vín ťa najviac zaujalo, že keby si mala vybrať, že... Číslo 1. Jednotka. Toto je ono, áno? Áno, je tam jednotka. Je tam jednotka. To si ukážeme ako posledné. Dobre. Druhé v poradí by si ktoré dala? Vieš čo, toto asi. 2, dobre.
Tak to 1, 2, 3. Je to jednoduché. Tak začneme od trojky, čo na to povieš. Dobre. Červené vínko, odhalíme si ho, aby sme videli, ktoré vinárne No obidvaja sme povedali Frankovka, ale pozri. A je to Cabernet, človeče. Domín Kušický, bio víno z Veľkého Krtiša, poznáš ich? Určite som niečo už od nich mala. A bolo to, vieš, čo ma prekvapilo? Áno, viem presne, mala som nejaké biele. 15 ročník. Áno, tak staré niečo som nemala, ale rok staršie, ak som odhadoval. Minule som mala nejaké rúžové, ktoré bolo polosladké a veľmi ma prekvapilo, že ako sa snažím, alebo tak v hlave mám pocit, že ja mám rada suché vína, tak toto bolo polosladké víno, rúžové a bolo výborné, bolo úplne svieže a vôbec som sa nemusela báť tej sladkosti, že nebolo to presladené. Mne sa veľmi páči filozofia tej firmy, ktoré je vlastne jediné certifikované vinárstvo, ktoré robí v biorežime v Slovensku. Takže poriadna firma veľká. Veľmi pekné vínko, klobúk dolu. Pozrieme si teda číslo 2. Čo nás to potešilo? Rulandské šedé. No, nedali sme to. Rulandské šedé a Roman Janoušek. No teda, to sú veci. 2018. Tak toto má, ja si ešte pripomeniem to vínko ešte raz. A teraz sa to otvára. Ponáhľali sme sa moc. Je to možné, že po chvíli proste chutí inak? Jak to robíte na súťažiach? Keď je na súťažiach čas, a optimálne je, že človek dostane flight niekoľkých vín, ktoré sú v rovnaké kategórie a má na ne toľko času, koľko predseda komisie povie. A naozaj vlastne to sa stáva, že niektoré víno by si na začiatku odpísala a po 5 minútach sa otvorí, hlavne tak, kde bola práca s bárikovým súdom, alebo občas nie dojde úplne optimálne zachladené to víno a oteplie a zrazu úplne sa otvorí. Lebo ja by som tomu neverila, keby som to nezažila. Možno je to aj tým, že po červenom, ale vlastne pili sme ho a bolo proste... Bolo v ňom málo. Áno, málo vnútri. A zrazu tam je. Hej. Aj sme mu teraz Romanovi ukrivdili, ale nevadí. Zavoláme mu a ospravedlníme sa. No a víťaz, teda náš dnešný malý víťaz, Veltínske zelená karpatská perla. Ja to říkala. Gratulujem. To je super. Tak teraz vidíš to? Máš to tam na tom jazyčku. A... Tak mi ešte daj z toho veltlínskeho zeleného, ktoré som uhádla. Vinohrad Noviny, modrá. Ďakujem veľmi pekne. No tak... Ja si myslím, že si teraz všetkým, aj sebe, aj všetkým Luisa dokázala, že naozaj patrí do degustačných komisí a verím, že ju teraz organizátori súťaží vinárskych začnú volať, lebo to umí. Minimálne na tie ženské večierky. Je to pravda? Keďže naša dnešná hostka Luisa je veľmi scestovaná, už bola aj v Strekove dokonca, tak si teraz preveríme, že ako sa vyzná v slovenskom vinohradníctve. Na Slovensku, teda ja ti položím otázku a ty mi len jednoducho odpovieš, ja sa spýtam, či je to pravda, ty povieš áno, nie, úplne easy. Na Slovensku je zaregistrovaných vyše 700 vinohradníckych obcí, kde sa vlastne dorába a pestuje mužstvé odrody hrozné na víno, ale jedna z nich je tajná. Je to pravda? Je to pravda. Poznáš? Áno, vinárstvo tajná poznám a robia výborné víno. Dobre, nechytil som ťa, ale respektíve chytil som ťa na to, že áno, aj obec tajná v blízkosti Vráblov je a je tam veľmi zaujímavé vinárstvo. OK, otázka číslo 2. Keď sa vo vinohradníkovi zjaví jedna pleseň, ktorá má meno Botrytis cinerea, tak každý vinohradník zaplesá a teší sa. Je to pravda? Je to pravda. Aj tu poznáš? Myslím si, že o tom sme sa bavili vtedy, keď som bola v Strekove s chalanmi, že to sú presne tie bobulky, z ktorých zopár má byť niekde v nejakom druhé vína, druhú vína, aby to niečo urobilo, ale už si nepamätám úplne. Je to ušľachtila šedá pleseň, ktorá napadne bobulky a ona ich vlastne vysuší a extrémne zvýši extrakt tých bobulkách a potom to tú sladkosť, áno. Má takú zaujímavú sladkosť a ten prejav, tam stačí fakt pár percent tých bobuliek, keď je v tom hrozne a to víno získa úplne iný aromatický profil a fakt sú to krásne vína. Hlavne na Tokaji z toho žíva
celá sláva tokajského vinárstva je postavená na týchto cibebových vínach, čo to volajú cibeby, že tie cukornatené hrozienka, ktoré tam veľmi pravidelne sa vyskytujú. Nie je to tu bežné aj v malokarpatskej oblasti, ani na tom južnom Slovensku. Sú niektoré vinohrady, kde to je bežnejšie, niektoré, kde to vidia raz za 10 rokov a niektoré vinohrady vôbec, ale naozaj je to pravda. A posledná otázka. Je požívanie vína pri varení dobrý nápad? Rozhodne áno. Používanie či požívanie? Požívanie aj používanie. Máš s tým dobré skúsenosti, áno? Vieš čo, mám rada recepty, kde proste tú sedmičku musíš otvoriť, trošku frcneš do tých špagiet a potom... Čiže je dôvod. Jeden pohárik si dáš aj ty tak pre radosť. No, tak to fajn, to sa teším. A varíš často s vínom? Vieš čo, ani nie, pretože synátor mal nejakú alergiu a nemohol víno. Ja verím, že z toho vyrastie. Tvoj si nemohol víno? Nemohol víno. Chudáčik. No, tak ale ešte má len 11, tak si vravím, že ešte má čas na to nemôcť víno a snad tá alergia prejde. Takže momentálne nevarím až tak veľa s vínom, ale to zase nemusím prezradiť rodine. Vieš, prečo je to víno otvorené? Otvorené je, lebo mama varila s vínom. Super nápad, dámy, inšpirujte sa. 2 hrozná. 1 hrozná, 2 hrozná. Áno, život prináša všelijaké rené mládenca príhody, veselé aj smutné, alebo aj nejaké trapasy. Trapasy spojené s vínom. Máš také? Zažila? Jeden môj obľúbený je z Nitry. Nezažila som ho ja, ale traduje sa po nitrianskych divadlách, takže prezradím ho aj ďalej. 2 herci išli z Bratislavy na predstavenie do Nitry. Bol to herec a herečka a posedeli v bufete, lebo im ušiel nejaký autobus a asi aj druhý autobus, ale predstavenie stihli, to je dôležité, to treba vždy stihnúť. Ale keď si pýtali lístky z Bratislavy do Nitry, potom ako vyšli z toho bufetu asi po 2 hodinách, tak si ho pýtali štýlom 2x2 deci bieleho do Nitry. Predali? Takže predali, predstavenie stihli. Takže to by som nerada zažila, tento level. Ale je to niekedy ťažké. Ja som tiež začínala ako stand-uperka s vetičkou vypitá je sedmička, veselá je mamička. Dodávam, aby sme trošku aj vzdelávali, keď zvládnete 2 sedmičky, vravia vám alkoholičky, takže na to bacha. Ale tá sedmička niekedy môže dobre padnúť a samozrejme s manželom. A ja si spomínam možno na veľmi dobrú, neviem, neskončilo to trapasom, ale je to dobrá rada pre všetkých, ktorí víno majú radi. Ak to nechcete prehnať, kamarát mi poradil, vždy predtým, ako si dáte pohár vína, si spravte 10 klikov. Tak je to ťažké. Takže ja som sa na to dala a môžem vám povedať, že zo včera mám svalovku ešte tuto, pretože boli to 3 poháre. Hej, to sa dá a naozaj viac klikov už nespravím, takže už viem, kde je môj limit. Keby si to povedala na začiatku tohto, ak sme sa tu začali baviť v našom podcaste, tak... Že by som klikovala pred... Ale tak to sme mali... Či by sme sa dostali k tej štvrtej vzorke potom. Nie. Ale mali sme iba ochutnávky, nemali sme plný pohár. No a okrem toho, že sa tu dnes bavíme hlavne o slovenskom víne, prezrať, čo máš nové? No, chystám nejaké nové veci. Musím sa priznať, že moja najlepšia vinárska kamarátka Maca, s ktorou máme kapelu a tešíme sa na nejaký najbližší koncert, teraz momentálne nahrávame CDčko, tak čaká bábätko, takže prišla som o parťáčku. To je, ale vydržím to ten rok, kým to všetko skončí. Takže to je taká vec, naša kapelová. Okrem toho skúšam v divadle Gunagu a s Didianou, taktiež vinárkou. Ináč odporúčam ti ju, že si vyberám kamarátov podľa toho, či sú vinári. Ale vieš čo, ináč asi áno, ono sa to tak nejak... Ty to nemáš tak? No víno spája. Ono sa to tak nejak vyvrbí. Kamarátov vinárov. Takže s Didou robíme Ladies Comedy, kde práve rozprávame aj o tom, že ženy by si mali nájsť čas na seba a ísť s kamoškami von, dať si aj pohár dobrého vína a len tak sa uvoľniť. Som veľmi rád, že si prijala pozvanie dnes k nám. Veľmi dobre sa mi s tebou rozprávalo. Verím tomu, že aj ľudia sa zabavili a niečo nové dozvedeli o slovenskom víne, o tých krásnych vínach, ktoré tu máme a teším sa z toho, že sme si dnes na nich pochutnali, že sme ich zhodnotili, vybrali to najlepšie a verím, že sa znovu vidíme pri ďalšom pokračovaní nášho podcastu Na dušok. Ďakujem ti za pozvanie.